If you believe you are a child of God. Keď vy uveríte, že keď uveríš, že si dieťa Božie. If you believe that you were in Adam when Adam was created. A keď uveríš tomu, že si bol v Adamovi, keď on bol stvorený. If you believe that God thought of you before the beginning of the world. A keď uveríš tomu, že Boh o tebe myslel ešte pred stvorením sveta. And he decided whether you would be a boy or a girl. A on sa už vtedy rozhodol, že či budeš chlapec alebo dievča. And he chose you to be what you are. A on si vybral, že budeš taký, taká, aká si. He chose everything about you. A on už vedel všetko o tebe, ako budeš vyzerať. And he thinks he did a good job. A on si myslí, že sa mu to dobre podarilo, že to dobre stvoril. He looks at you and says, very good. On sa na teba pozrel a povedal, a to je veľmi dobré. Now if Almighty God says it's very good. A keď Všemohúci Boh hovorí, že je to veľmi dobré. And he can do anything. A on dokáže všetko. Then he's probably right. It's very good. Tak pravdepodobne má pravdu, že si veľmi dobrý, si veľmi dobrá. And so if you believe these things. A keď uveríš týmto veciam, low self-esteem will go from your life. Nízke sebavedomie a sebahodnota musí ísť preč z tvojho života. You will get praise from heaven. Budeš prijímať pochvalu z neba.